Idem z obce Strečno, hore do sedla a potom pozrieť na pomník. Aj, tu je dreva, ako maku. A hore. Stále len do kopca. 12% a viac, stále. Prvá zastavočka, hore na vrchol. Toto je tá krása. A toto je pohľad po pravej strane rieky Válchie. Dnes Budlúčka, po ľavej strane Strečno. Nejaké rozhranie zas. Čo to tu je? Domáši sedlo Rakytie, sedlo Javorína. Pekný to pohľad. Pozadí až už je veľká Fatra. A toto je zas pohľad na malú Fatru. Kopec Suchý, sedlo Rakytie. Jo, pekný to pohľad, ale musí sa ťahať ako kôň. Zase jeden krásny pohľad o nejakých 50 výškových metrov vyššie. Teraz je také mierne stúpanie, len časť pod strmou, strechou. Z obľubou chodili zberači čučoriedok a brusníc, ale aj divé šelmy dala tomuto miestu meno Strecha. Ja. Dobrý deň. Majte sa. Idem tam. Sedlo Javorína, 967 metrov nad morom. Idem ku pomníku. Prichádzam ku pomníku nad Polomom. Okresná organizácia Žilina, od občanov Strečna, obec Stráňavy, minister zahraničných vecí, riaden monument. Dajú aj zástavy Slovenská, Česká a Európskej únie. Tam v diaľke Žilina, Strážov a ideme dole. A sedielko Javorína a ideme dole. Tu je asfaltka, čo sa stalo pre pána Jána. Toto je polom, kde ťažia skalu, vo Varine vyrábajú vápno. Vľavo je Hoblík. Z akého dôvodu toto asfaltovali, to si neviem vysvetliť. Studnička Troch Jánov, 894 metrov nad morom. A tak pomalinky tu tečie. Pre varov. Bohejňov, to riadne teraz. Toto teda, takúto lesnú cestu, toto, tie krásne koníky si tu, aha. Ráda. Kaluže, aha. Prídem vám.
toto je strmáčik dobrý. Oj, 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 oj. A toto je strecha. Až mi dvíha predok. A ďalší krásny kopček. Na ľahotu. Až sa mi slzy tisnú do očí. Lesopark Žilina. Chvála Bohu.